ves. A myslíš, že to boli komunisti, alebo okresný stavebný podnik Piskanova ves. Okresný stavebný podnik Piskanova ves. Dobre, dám si metalsku. Piskanova 666. 666. A kedy im to ujebu ten cement? Čo? Kedy ujebu ten cement? Zajtra. No, už ho nie. Murári. Najebali murári. Ja viem. No. Okresný stavebný podnik Piskanova ves. Raz, dva, tri. Okresný stavebný podnik Piskanova ves. Okresný stavebný podnik Piskanova ves. Okresný stavebný podnik Piskanova ves. Zavolám typkovi zo Spiškanej vsi. Dávaj. Vy budete pekne spievať, dobre? Dobre. Počkaj. Jak sa volá? Teraz sa volá do Spiskej Novej. Spišskej Novej si skoro vôbec nepoznám túto pesničku. Môžete dám. Ten bude rád. Ale ako ktorý, veď v tej, keď sme pristavovali a On bol na strane. Áno, minule nás pičovali. Potom mi ho daj. Ne, on je jebný harmoniky. Adam mu pustí Megadeth. Počúvaš? Tak počúvaj. Ideš. Čauko. No serus, ty si zo Spišskej Novej si? Však ale hraj. No dobre, tak vieš jak... Máme špeciálne pre teba. Počkaj, vieš jak zvyklo vaše mesto? Kto ho postavil? Okresný stavebný podnik Piskanova ves. Okresný stavebný podnik Piskanova ves. A tak. A vidíte se dějí. A jak mu ešte raz zaspievať? Okresný podnik Piskanova ves. Okresný stavebný podnik Piskanova ves. Okresný stavebný podnik Piskanova ves. Okresný stavebný podnik Piskanova ves. Celé Slovensko postavilo okresný stavebný podnik Piskanova. Ale víš, čo nepostavilo? To je jak národná hymna. Čínsky muž, to postavil Kalač. Dobre, ďakujem. A kto postavil okresný stavebný podnik z Piskanova ves? Veľký murár. Neviem, ale kamošová rodina tam hovorila. Demeter. Kto postavil okresný stavebný podnik z Piskanova ves? Čo cieľo, tu máme ešte strik. Ja hovorím Demeter. Kto postavil okresný stavebný podnik z Piskanova ves? Okresný stavebný podnik Piskanova ves. Čo je? To sú v koncách, tu už iba pijú. Čo? Ešte raz to povedz. Že som niekam čo rozhýbal. Samý alkohol. Ale tak to bolo vážne. Čakali ja. Čo ciepíš, ako nebá? Kde? Tu som mal fľašu vína, kde je? Ja neviem. Čo to nedali? Ďalej od Niny, vieš? No hej, to je teda vhodné mieste. Ďalej od Niny. Ona chodila po stole. Dobre. DJ Tiesto. Fucking bitch. A tam by som zvolal, keď došiel, víš, taký stolíček a takú decové pomáky. Čo ti poviem? A ešte taký čbánik. Viera Tomanova. Asi si tu, ty páter. Mobak, teba na tej kamere nevidieť. Čo ti poviem? A ty s kým bankuješ? Z Vieru Tomanovou. A ty s kým bankuješ, keď ešte bývaš? Ty k sociálku.